každý z nás je stvorený pre viac ako túži a v pachu pochybnosti chce nájsť vôňu ruží od starosti viditeľný v mori hľadať únik tak skús postať a povedať či si tulák alebo putník. Ja tiež ako mnohí iní stále niečo hľadám a na deviek aj horských štítoch štône prekopávam a nachádzam iba ľudskú bolest. Utrpenie, útlaka, neviem sám sebe odpovedať, či som pútnik, alebo tulák. Keď schádzam dolu do dolín, počujem zvoniť zvonce, po šiari zostatého drôtu hľadám čierne ovce. Vidím iba biele stádo, cvičené pre guľaka. Preto sa často pýtam seba, som pútnik či tulák. Preto sa často pýtam seba. Sami krásne múzy nocou tlačia do snov, nedokážem zapísať ich do notových osnov. Hľadám krásu duše, vidím len vonkajší hlak a už sa musím rozhodnúť, som pútnik či tulák. Už sa musím rozhodnúť, zrakom ducha vidím 13. komnatu. Moja cesta skončí v Bohu, putovanie skončí tu. Tak nemaj strach na zemi a snaž sa vyliať vodu z čln. A v moci nás má iba ten, kto ťa stiaľ.